nakoniec sme boli nútení so všetkým skončiť. Ahojte, moje meno je Denisa. Ahojte, ja som Peťo. My sme zakladatelia Veleny a v dnešnom dieli vám ideme porozprávať o tom, ako sme začínali. Celý príbeh sa začal v roku 2011, keď sme sa po 6 rokoch vrátili z Čiech domov. Ja som ten čas strávila v Prahe na vysokej škole. A ja som 6 rokov pracoval pri Prahe, pozdravujem Mnichovo Hradište. No a počas toho, ako som bol v Čechách, tak okolo roku 2006-2007 začalo kvaskovanie. Som s tým začal aj ja, začal som navštevovať obchody, kupovať si rôzne múky. No a keďže sa mi tento koncept zapáčil a vrátil som sa do Košíc, tak som sa rozhodol, že by bolo niečo také super mať aj u nás. Tak si Peťo otvoril predajňu, toho prišla svadba, prišli 2 deti a po materskej som sa rozhodla, že Peťovi s tým chcem pomáhať, jednak preto, lebo tento koncept ma tiež veľmi bavil, ale aj kvôli tomu, lebo ma veľmi baví marketing a reklama. Že takto nejak plynuli roky, premiestnili sme sa aj do novej väčšej predajne, skúšali sme veľmi veľa vecí, až kým neprišiel zlom. Prišla korona a boli sme si vedomi toho, že proste to neutiahneme. Nakoniec sme boli nútení so všetkým skončiť. Ale aj tá negatívna skúsenosť je dobrá, posunie vás to úplne do nových dimenzií. Ale to až v ďalšej časti.